Ale začnem s jednou teda takou rečníckou otázkou. Viete, o čom idete hlasovať? Viete, že vašim prstom teraz idete dať amnestiu človeku, ktorý ako policajný prezident je obžalovaný z toho, že vydal policajný zbor a Národnú kriminálnu agentúru do rúk mafie? Viete, že idete tomuto človeku dať beztrestnosť za to, že spáchal najväčší zločin, aký policajt alebo príslušník policajného zboru môže spáchať? Uvedomujete si tú zodpovednosť? Uvedomujete si, že týmto zabezpečíte amnestiu, aby naveky mlčal človek, ktorý si reálne objednal vraždu Jána a Martiny? Áno, bolo to 1. mája 2022. Námestie v Nitre plné 5000 nazvážaných ľudí. A súčasný predseda vlády tam pred celým Slovenskom hovoril: to ešte uvidíte, keď my prezradíme, kto si skutočne objednal vraždu Jána a Martiny. Tomuto človeku, ktorý možno by prišiel a svedčil, vy teraz poviete, že jeho svedectvo už nebude platné, lebo takéto zločiny práve dokazujú ľudia znútra mafie. Vy si uvedomujete, a teraz to neberte osobne a nikomu z vás to neprajem, že keď sa niekedy v najbližšej dobe, v rokoch stane to, že vašu milovanú dcéru znásilní nejaký zmrt, vybehne s kríčkou a potom ju podreže ako prasa. A potom príde z tej mafie, z ktorej ten zmrt pochádzal, nejaký svedok a bude chcieť svedčiť, takže vy mu dopredu hovoríte, že vy nechcete poznať, kto skutočne zabil tú vašu dceru a kto jej zničil život. Tak? O tomto budete hlasovať, páni a dámy. O osudoch, reálnych osudoch ľudí. Vy dnes si možno myslíte, že ste nad ľudia, že vy stojíte nad zákonom, lebo máte moc stlačiť to tlačítko. Ale to sú reálne osudy ľudí a idete ich obetovať, hodiť do Dunaja len preto, lebo jeden skorumpovaný policajný prezident, ktorý miesto toho, aby hájil spravodlivosť, aby strážil záujem obetí zločincov, robil všetko preto, aby hájil záujem mafie, ktorá tie zločiny páchala. Ja pevne verím, že sa medzi vami nájde dosť ľudí, ktorí nakoniec nebudú mať to svedomie ten prst stlačiť. Naozaj ide o reálne osudy ľudí. A aj vaši voliči to vidia. A ak vy sa spoliehate na to, že napriek tomu ukecáte vašich voličov, verte tomu, že týmto opozícii iba pomôžete v tom, že nakoniec my získame ústavnú väčšinu. A mňa ste týmto mimoriadne motivovali a mimoriadne nasrali, ak to spravíte. Ak chcete mať nasratého Matoviča, urobte. Víš, čo si myslím? Ty si objednal vraždu Jána Martiny. Keď Fico ho pozná, jedine ty si bol urazený. Ty si bol urazený, že áno, jasné, písal o tvojich zločinoch. Ty psychopat prostý. Si myslíš, že ty sa tomu vyhneš? Víš, akú si mi dal motiváciu? V base skončíš, ty hajzel. Ústavnú väčšinu budeme mať. Amnestiu ti zrušíme, ty vagabund. Zhniješ v base, ty chor odporný.